U opštini aktívnych dobrozečných davateľov krvi vecej od 1000, kotri na 3 zavody ročno i na povolanku po okremnej potrebi učestvujú u akcijoch. Obviseli členi delegaciji predsjedatelja opštini, jak i o ich drugih aktivnosoch. Čujući davateljom, predsjedatelj okreme naglašal, že horod na teľo veľký keľoše stara o svojich žiteľoch, a to je prava informacija kotra vyhodzi zo našoho rodu. Najvažnejšie, že krevše čeka tých, kotrim ona potrebna, naglašala i Dušica Poletan, sekretárka Opštinského Červeného krížu, dzekujúci na príjemu u meno všetkých dobrozečných davateľoch zo Šidu i mesných zajednicoch. A včera u prostorioch Červeného krížu organizovaný príjem za sotrudníkoch i volontéroch i dodzeljeni pripoznanja nahradzenim na literarno-podobovim konkursu Krev život znači.